Dobrý deň, pani riaditeľka. Erich Pozman zo školského rozhlasu. Môžem vám položiť niekoľko otázok? No pýtaj sa. Takže, koľko prvákov prišlo tento školský rok na našu školu? Bolo ich presne 56. Koľko odišlo deviatákov? Deviatakov odišlo 81, ale z 8. ročníka ešte odišli ďalší 14 na bilingválne školy a 5 piatakov nám odišlo na 8-ročné gymnázium. Ako to vidíte vy? Ja tento školský rok viac detí na škole oproti minulému? No, počty nepustia, takže je nás menej. Končili sme školský rok v júni s počtom žiakov 614 a dnes je nás 583, takže menej. Na niekoľkých miestach som sa dopočul, že práve táto škola patrí medzi najlepšie v meste. Je to pravda? No tak to dúfam, všetci sa snažíme. Snažíme sa vás v prvom rade naučiť niečo, aby ste sa potom uplatnili, keď budete už veľkí, aby ste sa dostali na tie stredné školy, ktoré chcete. Ale na druhej strane, napríklad práve teraz prebieha na škole súťaž o najkrajšiu halloweenskú tekvicu vyrezanú a takisto o najkrajšiu výzdobu triedy témou Halloween. A mohli by sme už konečne vedieť, o čo súťažíme? No, snažili sme sa, aby to bolo prekvapenie, ale keď už sa Erich pýtaš, tak odpoveď znie. Prvý stupeň, trieda, ktorá bude mať najkrajšie vyzdobenú, teda triedu, dostanú všetci žiaci žolík na domáce úlohy. To znamená, že keď sa im stane, že nedaj Bože zabudli napísať domácu úlohu a bude práve pani učiteľka od nich túto domácu úlohu chcieť a bude ju známkovať, môžu jej odovzdať žolík, ktorý bude opečiatkovaný a mnou podpísaný a pani učiteľka nevyvodí žiadne dôsledky a nedostane žiadnu zlú známku. Druhý stupeň to bude mať podľa mňa ešte lepšie. Druhý stupeň, každý jeden v triede, ktorá vyhrá, dostane tzv. Písomkovú imunitu. To znamená, keď hrozí písomka a ja som sa práve nestihol naučiť presne na tento predmet, použijem svoju písomkovú imunitu. Tu ale musím povedať, že pozor, nebude to platiť na štvrťročné, na polročné písomky, dobre, zo slovenčiny a z matiky, ale ináč na ktoromkoľvek predmete na obyčajnú písomku, ktoré sú. Odovzdáš papierik a pani učiteľka ťa nebude známkovať ani nútiť v ten deň písať písomku. Ďakujem. Snažíme sa aj o to, aby sme tu nejakým spôsobom žili pekne spolu. To znamená akcie, aktivity, veď vy viete. Počas vášho šéfovania na tejto škole sa všeličo zmenilo. Napríklad také interaktívne tabule v triedach. Chystáte sa do viacerých tried nainštalovať takéto tabule? No, Erich, ťažká otázka. Pýtam sa stále učiteľov, či tie tabule sú dobrá alebo menej dobrá vec. Myslím si, že tabul je teraz dosť, lebo zase nemôžeme sa učiť len tak, že príde učiteľ, zapne nejakú prezentáciu a my už potom nerobíme nič, teda myslím vás, žiakov. Takže všetkého aj toho dobrého veľa škodí, takže zatiaľ asi len toľko. Ďakujem za rozhovor. Pre školský rozhlas Erich Pozman.